Príroda. Vzácny priestor pre ľudí, zvieratá a rastliny. Sme Sadbau a sme súčasťou kolobehu prírody. V súlade s jej zákonmi šľachtíme nové odrody, vyrábame vysokohodnotné osivo a ako partner poľnohospodárov vytvárame základ pre úspešné pestovanie rastlín. Na základe tejto vydarenej kombinácie, skladajúcej sa z tradície, pestovania a dlhodobého výskumu, sa z nás vyvinula úspešná osivárska spoločnosť. Základom nášho podnikania je šľachtenie rastlín a vývoj odrôd. Šľachtenie a výroba kvalitných osív je naša vášeň. Ponúkame viac ako 300 odrôd z vyše 50 plodín. Obilniny, kukurica, olejniny a strukoviny, ďateľoviny a trávy sú našimi ťažiskovými plodinami. V ponuke však máme aj osivá z trniskových miešaniek, zmesi na zelené hnojenie, ďatelinotrávne zmesi pre lúky a pasienky. Hrdíme sa tým, že máme najširšie portfólio na trhu. Každoročne prinášame na domáci a medzinárodný trh priemerne 30 novošľachtencov. Šľachtiteľská stanica Schönering v Rakúsku a Rancagua v Čile sú centrá vývoja odrôd zrnovej a silážnej kukurice. Na šľachtiteľských staniciach Reichersberg am Inn a Markfeld v Rakúsku dominuje výskumná a vývojová práca šľachtenia ozimnej pšenice, ozimného a jarného jačmeňa, tritikale, tvrdé pšenice, repky a sóje. A v Alexandrii v Rumunsku sa venujeme šľachteniu slnečnice. Vo vybraných klimatických oblastiach množíme konvenčné osivo, bioosivo a hybridy kukurice. Osivo z množiteľských plôch sa ďalej spracováva v našich osivárskych závodoch. Na túto hodnotovo orientovanú produkciu sú potrebné viaceré procesy a prísne kvalitatívne kontroly. Pretože len zdravé, originálne osivo zaručuje také vysoké úrody, ktoré pestovateľ očakáva od nášho osiva. Na Slovensku pôsobíme 20 rokov. Popri vysokohodnotných produktoch naši zákazníci oceňujú aj odborné poradenstvo a servis, ktorý celoročne poskytujú odborne vzdelaní zástupcovia Sadbau. Okrem predaja a odborného servisu sa aj na Slovensku venujeme množeniu osív, čím poskytujeme pridanú hodnotu našim poľnohospodárom. Časť osív smeruje na export, ale väčšinu spracovávame na Slovensku, v našom závode v Topoľčanoch. Každej odrody venujeme maximálnu pozornosť čistote, zdravotnému stavu a klíčivosti osiva, ktorú pravidelne kontrolujeme v našom certifikovanom laboratóriu a samozrejmosťou sú aj promptné dodávky osív našim zákazníkom. Zákazníci sú vysoko motivovaní, angažovaní a spolupracujú s veľkou zodpovednosťou na úspešnom príbehu firmy Sadbau. Sadbau to je vzájomná dôvera medzi zákazníkmi a zamestnancami firmy, radosť z dosahovania spoločných úspechov. Šľachtenie, výroba osív, predaj osív a špecializovaná výroba v službách poľnohospodárstva, ktoré je orientované do budúcnosti. To je Sadbau.